Čaute všetci, vítam vás z dnešného nového videa. No a dnešné video bude opäť zamerané na knižnú tematiku, pretože minulé video tipy na knižky malo u vás veľmi veľký ohlas a stalo sa skoro najsledovanejším videom na mojom kanáli, z čoho mám nesmiernu radosť. Preto som sa rozhodla, že aj toto video bude zamerané na knižky a bude to teda Phone Screen Challenge. Pre tých, čo neviete, čo je Phone Screen Challenge, tak táto challenge spočíva v tom, že vymením telefón za knižku. No alebo teda čas, ktorý som strávila na telefóne, rozhoduje o tom, koľko hodín budem čítať. Rozhodla som sa, že vyskúšam túto challenge, pretože minulý týždeň bola moja phone screen 5 hodín, čo je naozaj veľmi veľa, no a chcela by som to určite zmeniť, pretože stráviť jeden deň 5 hodín na telefóne je podľa mňa celkom dosť. No a práve preto som sa rozhodla, že túto challenge budem robiť 3 dni, pretože 3 dni minulého týždňa boli naozaj také, že som strávila 4 až 5 hodín na telefóne, čo naozaj nie je moc vhodné. Avšak ostatné dni som strávila približne hodinku, dve, čo si myslím, že je taká rovnováha medzi virtuálnym a skutočným svetom. No a teda verím, že si toto video užijete a poďme rovno na to. Takže momentálne čítam knižku Na dvore z hmly a besu, čo je teda druhá časť ku knižke Na dvore s trňou a ruží. No a teda už som za polovičkou, som na strane 349. No a táto knižka je veľmi dobrá a teda budem ju čítať aj v tejto challenge. Takže dneska je teda deň 1 a rozhodla som sa, že dneska budem čítať 4 hodiny a 13 minút. No a teda ja už som dneska ráno čítala, ale nespravila som vlastne ráno žiaden úvod do videa, pretože ja som akurát vstala a hneď som začala čítať, tak som vám vlastne nenatáčala žiadny úvod, takže ráno som bola okolo nejakej 200 strany a čítala som hodinku a pol. To znamená, že vlastne teraz budem čítať necelé 3 hodiny, takže myslím, že môžeme ísť na to. I am falling in love. I can't forget you, baby, maybe. I am falling in love. I can't forget you, baby, maybe. I don't give a fuck. Damn. I don't give a shit about you. Ahojte, hlásim sa vám z dňa číslo 2. Včera som vám zabudla dať sumarizáciu včerajšieho dňa, čiže deň 1. Včerajšiu challenge som si skrátila o tých 53 minút, čo som však dneska ráno už dohnala, aby to bolo teda kompletné. Takže mám za sebou 4 hodiny 13 minút čítania a teda včera som začínala na strane 200. Dneska, teda už po tom včerajšom dni som sa dostala na stranu 375, čo je 175 strán, čo akože obvykle 175 strán prečítam možno tak za 3 dní dokopy, nie za jeden deň, ale mám z toho veľkú radosť, takže za včerajší deň som na telefóne strávila 1 hodinu a 3 minúty, čo je teda naozaj veľký pokrok, pretože včerajší deň som porovnávala s minulým týždňom, kedy som bola na telefóne 4 hodiny 13 minút. Takže myslím, že včerajší deň mal veľký úspech. Teraz máme momentálne 11:39, aby som bola presná. Nachádzam sa vonku, pretože máme krásne počasie, teda som v altánku, no a mám tu pri sebe knižku, no a teda dneska budeme čítať opäť a dneska to bude 5 hodín. Nie som si istá, koľko minút to presne bolo, idem to ešte pozrieť. Každopádne myslím, že môžeme ísť na to. Ale ešte predtým, než začnem s čítaním, tak Korinka už tu čaká na tréning, takže ideme trochu potrénovať. No a keďže je to psíčkarsky kanál, tak teda pozývam vás na náš tréning. Poďte so mnou. Našu bežnú tréningovú plochu zabral Oreo.口袋，与落日情。
接下来，或许我的不安在作怪，你的眼神释怀，微笑弧度像小猫可爱，蛋糕分我一半，晚风拨动你的衣摆，像时间停止下来，你的拥抱只有我。Váš obľúbený člen nášho týmu Oreo, ale neobjavuje sa častokrát vo videách, ale môžete ho sem tam zachytiť v pozadí, keď prebehne počas tréningu. Každopádne užite si ho v dnešnom videu, dneska ho tu budete mať dosť. Takže môžeme prejsť na čítanie, avšak chcela by som trochu zhrnúť, o čom je tento dej tejto knižky, aby som vám túto knižku mohla aj ohodnotiť v tomto videu. Takže myslím, že sa tu môžu spomenúť aj rôzne spoilery, takže ak si túto knižku chcete prečítať a ešte ste ju nečítali, tak rozhodne túto pasáž preskočte, ak nemáte radi spoilery. Takže táto fantasy knižka, druhý diel zo série Na dvore strňov a ruží, sa opäť odohráva vo férskom svete, kedy Feyre žije s Rhysandom na jeho dvore. No a teda vojna sa opäť blíži, Hybern sa snaží oživiť Juriana pomocou kotla. No a teda Feyre, Rhysand a uší kruh sa teda snažia tejto vojne samozrejme zabrániť a jediným spôsobom, ako zabrániť samotnému oživeniu Juriana, je získať knihu výdychov, pretože vďaka tejto knihe budú môcť oslabiť moc kotla. Tým pádom Jurian neožije a majú väčšiu šancu na to, že by mohli poraziť Hybern pri vojne. No takže sa snažia nájsť tú knihu výdychov, avšak táto kniha výdychov bola rozdelená na dve časti. Polovicu mala Ferská ríša, polovicu ríša ľudí, aby to bolo samozrejme férové. Už sa im podarilo získať tú polovicu, ktorá sa nachádza vo Ferskej ríši, avšak stále im chýba tá druhá polovica z ľudského sveta, ktorá je teda ochraňovaná kráľovnami, ktoré túto moc vlastne, túto knihu majú chránenú tým, že ju nemôže nikto ukradnúť, lebo ako náhle sa o to niekto pokúsi, tak sa zmení tá kniha na olovo. Tak to vlastne chceli kráľovne zabezpečiť, aby im féry nemohli pomotať hlavu a tú knihu jednoducho získať. Takže túto knihu dostane len ten, komu ju kráľovné zo svojej vlastnej a dobrovoľnej vôle odovzdajú. Takže Feyre a Rhysand sa teda snažia presvedčiť kráľovné, že oni sú hodní tejto knihy. No a teda momentálne má Rhys získať nejaký dôkaz o tom, že teda je naozaj za ten mier, že nemá v pláne žiadne podlé úmysly, pretože tá kniha je naozaj veľmi mocná, takže sa snaží zháňať nejaký dôkaz. No a je to zatiaľ veľmi dobré. Zatiaľ by som tú knižku hodnotila 5 z 5, možno 4,5 z 5 momentálne, pretože z začiatku sa mi to hrozne pomaly čítalo. No a poďme na to. Takže ja som teda už čítala 2,5 hodiny, čo je teda približne taká polovička z dnešného času, čo mám čítať. No a teda dostala som sa na stranu 420 a teda už sa nám to tam začína trošku vykreslovať. Féria, teda tá hlavná hrdinka, si uvedomila, že teda niečo cíti k Rhysandovi, no ale teda mali také nejaké nedorozumenie, takže zostalo to medzi nimi ešte trochu otvorené. Stále sa im nepodarilo teda získať tú druhú polovičku tej knihy, no ale teda Rhys sa rozhodol, že vlastne ako ten dôkaz, že naozaj má s tou knihou vlastne v pláne len dobré úmysly, tak sa rozhodol, že ukáže týmto kráľovnám mesto, ktoré utajoval dlhé roky a tým pádom, že sa mu podarilo ho utajiť, tak ho vojna nezničila a tí ľudia prežili. No a vlastne aby z tej kráľovny nemysleli, že si to vymýšľa, tak potrebuje k tomu takú vlastne akoby kúzelnú guľu, ktorú vlastne keď človek drží, tak nemôže klamať, tak išli vlastne na dvor nočných môr, aby mohli túto guľu ukradnúť. Takže ďalšia krádež. No a teda keďže momentálne sú v ohrození, pretože niekto ide proti Rhysovi a teda sú nejak spolu prepojení, čiže
tí ľudia vedia vyzistiť, kde sa Riz nachádza podľa toho, kde a ako používa svoju moc. Takže ostatní sú v ohrození a práve preto ich vysiela do tábora, aby od neho boli ďalej a hlavne, aby Feyre bola neohrozená, pretože Feyre je taká najväčšia zbraň a najväčšia nádej celej tej vojny, pretože má niekoľko schopností od každého toho najvyššieho lorda v tej ferskej krajine. Má od každého lorda vlastne nejakú schopnosť, takže najsilnejšou zbraňou. No a teda ešte mám pred sebou 2,5 hodinky čítania, takže môžeme sa na to vrhnúť, už sa blížime k koncu knihy. 深释怀，微笑弧度像小猫可爱。 Ahojte, už tu máme deň 3 tejto challenge. No a teda opäť vám idem spraviť sumarizáciu na včerajší druhý deň. Takže včera sa mi teda podarilo splniť challenge a teda podarilo sa mi teda čítať 5 hodín 15 minút. Takže som splnila challenge, v ktorej som mala čítať 5 hodín a 10 minút. Dostala som sa na stranu 492, takže pekne pokračujeme v príbehu. No a čo sa týka phone screen, čo je asi najdôležitejšie v tejto challenge, tak včera som na telefóne strávila 1,5 hodiny, čo si myslím, že je úplne super. Naozaj akože chce to niečo viac, ako to bolo v prvý deň, no zároveň je to o veľmi veľa menej než tých 5 hodín a 10 minút, čo mám neskutočnú radosť. Ale myslím, že je to možno aj spôsobené tým, že už sa prázdniny blížia ku koncu, blíži sa tá škola, takže opäť treba nabehnúť do tých povinností a spraviť všetko, čo sme ešte nestihli spraviť, takže nakopilo sa mi veľa vecí, ktoré som chcela dokončiť, plus túry, lebo je pekné počasie, takže aj to, že si ten deň nejak inak zariadite a dáte si tie priority inak si zoradíte vaše priority, tak aj to dosť ovplyvní ten váš deň a hlavne ten phone screen time. Takže vlastne čítala som 5 hodín, takže vlastne už na ten deň som nemala počas toho dňa vlastne čas, kedy ísť na ten telefón, pretože som chcela spraviť veľmi veľa ďalších vecí, napríklad som trénovala skoro, chcela som ísť na prechádzku, chcela som zase niečo spraviť aj akože produktívne, napísať nejaký článok, takže už sa mi kopili nejaké ďalšie veci. Tým, že už som vlastne nescrollovala na tom telefóne, tak som odrazu našla kopec ďalších vecí, ktoré môžem namiesto toho urobiť. No a teda zároveň aj to, že som čítala tých 5 hodín a chcela som ešte kopec vecí urobiť, tak už na ten telefón nezostalo fakt veľa času. Takže mám dobrý pocit z tejto challenge, uvidíme, ako to bude teda prebiehať dneska v tretí deň. Ale aby som vám zhrnula, čo sa v tejto knižke stalo. No, takže vlastne myslím, že to skončilo niekde tam, že vlastne tá Feyre odišla do toho tábora aj s ostatnými, aby sa tam akoby evakuovali. No a k čomu došlo, tak vlastne Feyre začala s Rizom trénovať svoje špeciálne schopnosti. No a teda z prvého diela vieme, že Tamlin, ona bola do neho zaľúbená, ale potom zistila, že Tamlin nie je až taký dobrý Feyre, ako si o ňom myslela, pretože ju zamykal a proste bol naozaj veľmi taký prísny, nevnímal ju ako ľudskú bytosť, ale skôr ako nejaké domáce zvieratko, ktoré treba ochraňovať. Takže teda z toho dôvodu Feyre išla bývať k Risovi. No a teraz, počas tréningu s Risom, Feyre stretáva Luciena, čo je Tamlinov dôverný kamarát a Feyre je jasné, že tento Lucien si po ňu prišiel a že ju má v pláne odviesť opäť za Tamlinom a opäť ju väzniť. No a práve preto Feyre využíva svoje schopnosti, aby sa ubránila. Riz jej s tým na záver aj pomôže, no a teda vedia, že očividne sa niečo deje a Tamlin asi chce opäť Feyru získať. No a medzi časom vlastne Feyre zistí, že s Tamlinom majú prepojené putá, teda že sú akoby druh a družka. No a teda z tohto dôvodu vedia spolu telepaticky komunikovať a sú naozaj spolu prepojení, čo je naozaj veľmi pekné, pretože Feyre zistila, že je do neho zamilovaná, aj Riz sa do nej zamiloval, takže teraz oficiálne môžeme povedať, že spolu chodia, dajme tomu. No takže začína to teraz veľmi pekne. No a čo sa týka dnešného tretieho dňa, tak dneska mám prečítať 3 hodiny a nie 3 hodiny, 5,5 hodín, ale teda keďže to naozaj veľa, tak ja už som začala čítať ráno a niečo som čítala aj v škole.
a pozriem stopky, stopovala som si to. A prečítala som 2,5 hodiny. Takže úspech na dnešný deň, ešte mám pred sebou 3 hodiny čítania. Takže myslím, že sa mi už rovno podarí túto knižku dočítať, pretože dneska som sa už ráno dočítala na stranu 563. Takže už mám fakt veľmi malinko ku koncu. A čo sa tam teda môžem zrovna zosumarizovať, teda aj dnešný deň, takže ako som skončila, tak včera som vlastne skončila tak, že oni dvaja sú prepojení, no a teda začali spolu oficiálne akože chodiť. No a teraz, čo som dneska ráno a v škole čítala, tak už získali obidve polovičky knihy, a to teda tak, že vlastne tie kráľovné nesúhlasili dať im tú knihu, ale jedna zlatá kráľovná teda si obľúbila tú knihu, im akoby tajne prepašovala. Avšak oni aj tak ukázali vlastne to ich skryté tajné mesto, aby si získali dôveru tých kráľovien. Avšak tie kráľovny to využili proti ním, povedali to vlastne Hybernu, čo je akoby ten hlavný nepriateľ, ktorý chce rozpútať ďalšiu vojnu. No a tak začali útočiť na toto ich tajné mesto. Našťastie sa im ho podarilo obrániť a konečne rozlúštili vlastne o čom hovoria tie knihy, aké má byť to zaklínadlo, aby anulovali moc toho kotla. Tak idú do Hybernu, aby sa im podarilo zničiť moc kotla a tým pádom, aby boli všetci féry chránení a žiadna vojna nehrozila. Avšak vtedy, ako sa Feyra snažila zrušiť moc tohto kotla, tak vlastne zostala akoby omamená celou tou mocou a omylom sa jej podarilo akoby zablokovať moc všetkých férov, hlavne všetkých férov, svoju moc, Rhysovú moc a toho ich užšieho kruhu, čo tam spolu prišli. No a medzi tým tam teda prišiel Durian, pretože král Hybernu ho už oživil, takže taký plot twist. No a medzi tým, čo sa tam spolu rozprávali, tak kráľ Hybernu uvážil kliatbu na celý ten jeho zámok, že nikto z nich nemôže odísť, takže sú tam akoby uväznení. No a teda prišli do hlavnej siene, kde sa objavil Tamlin, ako inak. No a on spravil dohodu s kráľom Hybernu, že on mu vydá tú Feyru naspäť, aby ju mohol opäť zamknúť, ako inak, a mať svojho domáceho maznáčika doma. No a teda to bola ich dohoda a Tamlin na oplatku pomôže Hybernu preniknúť vlastne do tej Ferskej ríše, aby mohli zničiť stenu, ktorá oddeluje Férov od ľudí a rozpútať tak ďalšiu vojnu. Tak uvidíme, ako to celé dopadne. No a poďme na to. Ahojte, dneska už máme 4. deň, no a ako inak, dneska si spravíme rekapituláciu 3. dňa, pretože ja vždy čítam neskoro večer a potom už nevládzem natočiť takúto rekapituláciu, tak to vždy dotáčam na ten ďalší deň. Takže dneska vám idem povedať, ako dopadlo včerajšie čítanie, a ja som dočítala knižku Na dvore z hmly a besu. A ešte teraz sa z toho neviem spamätať. Ten záver som naozaj nečakala, bolo to fakt úžasné. A prečítala som vlastne 3 hodiny 23 minút som včera čítala. Čo znamená, že som nesplnila challenge na 3. deň, keďže som mala čítať 5,5 hodiny. Takže ešte 2 hodiny by som si vlastne mala nejak dohnať ešte dneska. Každopádne, ja som včera dočítala túto knižku a začala som čítať ďalšiu knižku, začala som čítať knižku Pukom do srdca. Takže začnem asi touto knižkou, aby som vám povedala záver, takže opäť tí, čo nemáte radi spoilery, tak preskočte, ale my sa teda ideme vrhnúť na také spoilerovanie závera knihy. Takže vlastne Feyra má 2 ľudské sestry, no a král Hybernu tieto 2 sestry premenil v kotli na Férov, na teda nesmrteľné bytosti, aby teda dokázal tým kráľovnám, že aj oni sa môžu stať nesmrteľné, takže
vlastne Feyre bola z toho úplne nahnevaná na Tamlina, že takéto niečo dopustil. No ale chcela zachrániť teda Rhysa a ten užší kruh svojich priateľov a práve preto sa rozhodla, že teda sa bude tváriť, že nikdy nebola do Rhysa ani zamilovaná, tak sa vlastne tvárila, že on jej len nejak počaroval mysel. No a Tamlin aj král na to skočili a teda si mysleli, že Feyre sa proste ho stále Tamlina miluje a Feyre vlastne s týmto divadielkom odišla spolu s Tamlinom na ten jeho jarný dvor. No a vlastne král prepustil všetkých ostatných Rhysa a ten užší kruh tým, že vlastne mali istú dohodu s Tamlinom, takže Feyre sa podarilo zachrániť vlastne Rhysa aj svojich priateľov. No a teda na konci knihy zisťujeme, že vlastne Rhys a Feyre vlastne deň predtým mali akoby svadbu, takže z nej sa stala najvyššia lady nočného dvora. Z čoho vyplýva, že ja som bola úplne v šoku, lebo to fakt akože chcete povedať, že oni mali svadbu a hovoríte na konci knihy, reálne fakt akože hodnotím túto knižku 5 hviezdičiek z 5 a už sa teším na ten tretí diel. Ale každopádne ja som mala chuť si prečítať niečo teraz také kratšie, také úplne cute, romance, keďže to bolo fantasy, Pukom do srdca je román, tak som sa rozhodla, že siahnem po tomto románe. Je o mnoho užší ako táto fantasy knižka, takže jednoznačná voľba a ja už som sa dostala teda na stranu 28, čo som včera čítala. No a teda je to strašne cute, zatiaľ táto knižka je strašne veľmi populárna, je taký hype, takže som zvedavá, či to stojí za to. Ale zatiaľ je to strašne roztomilé, máme tam hlavného hrdinu hokejista Colina a hlavnú hrdinku, ktorá sa volá Harper a ona ho vlastne omylom skoro zrazila, keď on išiel peši popri ceste. No a teraz mu vlastne ponúkla, že ho teda zväzie tam, kam on potrebuje ísť. No a on je akože populárny hokejista, tak sa tváril, že není hokejistom, pretože tá Harper ho nepoznala a on teda chcel zistiť, aké to je, keď ho proste nikto nepozná, alebo väčšinou mal veľa fanúšičiek, takže si to teraz akoby užíva, že stretol nejaké dievča, ktoré ho nepozná. No a je to taká tá hockey romance, takže som veľmi zvedavá na túto knižku. Teda ako som hovorila, tak včera som mala teda čítať tých 5,5 hodiny, ale skrátila som si to o 2 hodiny. No ale ja by som to teoreticky mohla aj dneska ešte dočítať a do tej challenge, ale myslím, že už by to nemalo akoby význam, pretože už tá 3-dňová challenge za prvé skončila, no a za druhé už by to nejak neovplyvnilo ten môj phone screen, ktorý som včera mala, keďže už začala škola, skončili sa jarné prázdniny, takže tým pádom nestíham už tak veľa čítať, ako som mala v pláne počas tejto challenge. No každopádne tým pádom vlastne som včera na telefóne strávila 2,5 hodiny, čo je, myslím si, že úplne super. Je to o 3 hodiny menej než deň, s ktorým som to porovnávala. Ako takú rekapituláciu si myslím, že určite táto challenge bola pre mňa prínosná, pretože som strávila veľmi málo času na tom telefóne za tieto 3 dni. Skúste aj vy vyskúšať túto challenge, keď len na jeden deň a uvidíte, aké z toho budete mať pocity vy. No a my už sme na konci videa, takže ja som si túto challenge veľmi užila a verím, že aj vás bavilo toto video. No a my sa vidíme v ďalšieho videa. Ahojte!